Bola to významná osobnosť slovenských dejín. Narodil sa v Uhrovci roku 1815. Počas svojho života spravil veľa významných činov. Stal sa vodcom študentskej generácie. Pôsobil ako profesor na Bratislavskom liceu. Napísal a postaral sa o vydanie prvých novín, ktorým dal názov Slovenské národné noviny. V roku 1843 uzavrel spolu s Urbanom a Hočom spísanú slovenčinu, ktorú používame dodnes. Písomnou slovenčinou písalo veľa romantických básnikov, ako Ján Botov, Samo Chalúbka, Andrej Sládkovič a veľa ďalších. Uzákonenie z písomnej slovenčiny bol pre nás jeho najvýznamnejší čin a za ten mu veľmi ďakujeme. Postihlo ho veľa svojich udalostí. Zomrela mu matka, otec a jeho životná láska Adela Ostrohúcka, ktorá zomrela na zákernú chorobu. Nešťastie postihlo aj Ľudovita Štúra na ceste z Polovačky, keď pri preskakovaní potoka nešťastne spadal a výstrel z pušky bol pre Ľudovita Štúra osudný. Zomrel v roku 1853 a pochovali ho v Modre. Podľa portrétov usudzujeme, že to bol veľký fešák. Jeho život a dielo sú stále živé. Vypomenulostné výročie narodenia Gejzu Dusíka. Vybrali si ho Patrícia Švihranová, Nikola Jezičková a Dominika Kolesíková. Hovorí Patrícia Švihranová.